Matka je tou, ktorá dokáže v rodine zastúpiť všetkých. Ju však v rodine nedokáže zastúpiť nikto. Boh nemôže byť všade a preto stvoril matku. Koľko len citátov existuje o matkách, ktorým vzdávame hold. A dnes pre vás všetky mami tejto obce si naše deti pod vedením našich pani učiteliek pripravili túto slávnostnú akadémiu. Milé mamky, mamičky, mamulie, vy ste naše najbližšie útočište, pomocné ruky, búdľavé vrby. Práve vďaka vám poznáme hodnotu domova, ktorý je pre nás spokojným ostrovom v rozbúrenom mori. Vysadili ste ho kvetinami na pôňu, ktorých nemôžeme zabudnúť. Ste s nami v dobrej chvíli a delíte sa s nami o šťastie, ale stojíte pri nás aj v ťažkých chvíľach, veď ku komu inému ísť. Toľkokrát ste s nami prebdeli noc, keď sme boli chorí. Zašívali nám roztrhané nohavice. My vieme, že si toho pamätáte oveľa viac, lebo mami nezabúdajú na svoje deti. Myslíme aj na tie dni, keď sme vás nepotešili, ale zarmútili. Tieto dni nemožno vrátiť späť, ale môžeme ich nahradiť tými krajšími. Milé naše mamky, dali ste nášmu svetu celý ten váš. Rozum ste obohatili citmi a múdrosť srdcom. A za to vám chceme poďakovať. Ku každému sviatku neodmysliteľne patrí kytica. Aj vaše deti, žiaci našej základnej školy, dnes pre vás uvili kyticu zloženú z tancov, blahoželaní, básni, piesní. Príjmite ich od nás, pretože sú vyjadrením veľkej vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. Bolo raz jedno dieťa, pripravené, že sa narodí, i pýtalo sa Boha. Počul som, že ma zajtra posiaš na zem, ale ako tam budem žiť, keď som maličké a slabé? Medzi mnohými anielmi vybral som jedného pre teba. On ťa bude čakať a starať sa o teba. Ale tu nerobím nič, len spievam a smejem sa. To je to, čo potrebujem, aby som bol šťastný. Tvoj aniel ti bude spievať každý deň a bude ti hovoriť tie najsladšie slova. Budeš cítiť lásku svojho aniela a budeš šťastný. Počul som, že na zemi sú zlí ľudia. To ma ochráni. Tvoj aniel ťa bude brániť i za cenu svojho života. V tom momente zavládol kľud v nebi, ale na zemi už bolo počuť hlasy. Dieťa sa v rýchlosti spýtalo. Bože, povedz mi meno môjho aniela. Meno tvojho aniela vôbec nie je dôležité. Ty budeš hovoriť mama. Mama!
si porobte. Hoď som ešte malá, môžem hrdá byť, ako veľké dievky všetko viem urobiť. Susedová dvora, pestovníca moja, ešte ani nevie, jak sa kravy doja. Ja už viem plátno tkať, aj múku osievať, aj húsky pásť, aj tancovať, aj pekne zaspievať. Ja som tenká, vysoká, ja som tenká, vysoká, padla som ja šuhajkovi do oka. Padla som ja šuhajkovi do oka. Ja som tenká, vysoká, ja som tenká, vysoká, vidím si ja šuhajička zďaleka. Vidím si ja šuhajička zďaleka. Nemôžem, musím izbu pozametať. Jaja, ty Anička, nevieš, ako sa izba zametá. Od stola k dverám. Od stola k dverám. Od stola k dverám. Ja si radšej zaspievam. Pod horou ďatelínka, žalajú Katarínka, žala na žalasi, postretli ju dva valasy, žala na žalasi, postretli ju dva valasy. Počkajže Katarínka, naša je ďatelínka, naša nášho pána, čo tam býva pod horama. Naša nášho pána, čo
Nestali ste. Nestali. Spievali ste. Spievali. Tancovali ste. Tancovali. Ako? Takto. Tancuj, tancuj, rúcaj, rúcaj, nezrúcaj, nezrúcaj, dobrá pieska na zimu, nechá každý perinu, Taká som ja veselá ako veselička, tak si ja štebocem ako lastovička. A toto viete? Išiel detko do pivničky, roztrhal si nohavičky, babka vzala nitku, zašila mu rytku. Hádali sa tetulienky o kúsoček masla, chytili sa za pače, si jedna druhou triasla. Išiel detko do hájička, muzika mu hrala, nohy sa mu trepotali, babka ho boskala. Choďte, deti, na slniečko, choďte, deti, von. Zčervená vám biele líčko, oddychne si dom. Juj, poďme sa zahrať do trávy. Daj do slnca, do nového hrnca, tepličky podáme, keď sa poliznáme. Zabijeme kus, tebe dáme kus, zabijeme jalovicu, tebe dáme polovicu, zabijeme roha, tebe dáme roha. Ja som mama, ty si mama, poďte sa hrať s nami, staráme sa o babinky ako veľké mami. Zatvoročka moja malá, aby si mi pekne spala. Hajaj, búvaj, spí moja, budeš veľká ako ja. Hajaj, búvaj, povídkaj, len mi pekne zaspíkaj. Keď sa bude ocko pýtať, či už vyšla Zuzka spíkať. Odpovie mu mamička, Zuzička už bubička. Ja som malá mamička, tu je moja Anička. My sa spolu radi máme, vždy sa potom pekne hráme. Spíže moja malička, veď tu nad postielkou je tvoja mamička. Mám bábiku, modroočku, takú malú maličku, mám ju rada, viete, ako svoju mamičku. Spinkaj, bába malička, ja som tvoja mamička, večer je už súmrak veľký, uložím ťa do postielky. Každý večer pred spaním hlavičku ti pohľadím, rozpoviem ti rozprávočku, pritúlim ťa ku srdiečku. Hanulienka moja malá, za nič by ju nepredala, ani za kus čokolády, tak sa spolu máme radi. A teraz, milé mamičky, uspíme si, dečičky, zaspievajme tížko milo, aby sa im dobre snilo. Spí dieťa,
mocne. Moja mala radšej špenát a s vajíčkom kto by nerád. A moja len gríšačku rada má, stále by upapala, potom dobre priberá, stále sa mi usmieva. A ty jej gríšku dávaš, iné ani nevarievaš, polievočku rezance, od toho bába mocne. Ja mojej nemusím variť, tá si vie sama poradiť. Vezme chleba, natrie masti a na tom sa potom hostí. A ja rada, nie roboty, ani riadu plné kopy, lebo verte, priznám sa vám, riady nerada umývam. No čože sa vy smejete, radšej sa aj vy priznajte, riady ktože rád umýva. U nás doma nevaríme, miesto toho radšej spíme. Aj tak by sa to hneď zjedlo, zbytočne je variť jedlo. Gazdinky, čo robíte? Kazu merieme, mäso klebené, mrkvu struhané, šlebrať krájame, šaty berieme, flášku drhneme, obed varíme, krávu dojíme. Nás je tu mnoho, vyber si niekoho. Nechajte to už, babi, tak. Poďte radšej tancovať. Videl plakať mamu i spýtal sa: Prečo plačeš? Pretože som žena, mama. Nerozumiem. Ty neporozumieš. Chlapec sa veľmi začudoval a stále nad tým premýšľal. Nedalo mu to i spýtal sa otca: Prečo sa mi zdá, že mama plače bez dôvodu? Všetky mamy plačú bez dôvodu. Malý chlapec vyrástol a stal sa mužom, avšak stále tomu nerozumel. Nakoniec sa rozhodol, že sa opýta Boha. Bože, kde si? Musím sa ťa niečo opýtať. Prečo mami tak veľmi plačú? Keď som stvoril tvoju mamu, musela byť výnimočná. Preto som jej urobil plecia. Dosť silné na to, aby uniesli váhu sveta, ale natoľko jemné, aby poskytovali pohodlie. Dal som jej tvrdosť, ktorá jej pomôže starať sa o rodinu napriek chorobám a únave. Dal som jej cit milovať svoje deti za všetkých okolností. A nakoniec som jej dal slzu, aby ju použila kedykoľvek ju bude potrebovať. Ďakujem ti, Bože. Už rozumiem, prečo moja mamka niekedy plače a budem sa snažiť, aby to už nikdy nepotrebovala. Teda plakať môže, ale jedine od radosti. Ahoj, Bože. Ľúbim ťa, mami, potichu. Už tichšie ani nemôžem. Rozmýšľam, či o tom vieš. Vieš? Tak len do tmy skrývam svoje slova a ty cinkáš do nej slzami, keď ťa nevidím. Čím to je, mami, že ti kreslím vrásky po tvári
viem, už ich ani nerátaš. Tak odpusť, mami, smutno mi je. Ja neviem ľudskou rečou vyjadriť, že to, čo vo mne žije, tá čarovná rozprávka dobrá, to si ty. Zobudila mi milého, bude ona bytá. Čerešinka červená, červenúčka červená, bývaj do nás, ty beťaru, budem tvoja žena. Čerešinka červená, červenúčka červená, bývaj do nás, ty beťaru, budem tvoja žena. Nebuď ty hobre pelička, ja rada, bo môj milý premirený bol pri mne do rána. Čerešenka červená, červenúčka červená, hýbaj do nás, ty beťaru, budem tvoja žena. Čerešenka červená, červenúčka červená, hýbaj do nás, ty beťaru, budem tvoja žena. Ďakujem. Aspoň formou tejto básne chcem sa ti poďakovať za všetko krásne. Za to, že si sa o mňa starala. Za to, že si ma s láskou vychovala. Za to, že si mi nikdy nedala pocítiť hlad. Za to, že si ma mala rada. Ďakujem 1000-krát. Aj za to, že si mi spievala a uspávala. A vôbec, že si mi život dala. Tvoje ruky perú, žehlia upratujú. Viem, aj že sa niekedy správam ako chcem. Viem, že som občas zlá a kričím po tebe, ale mám iba teba a len tebe dôverujem. Bola si vždy pri mne, aj keď som sa bála. Bola si vždy pri mne a na to som niekedy zabudala. Bola si vždy pri mne, iba ja som si to neuvedomovala. Chcela si mi vždy dobre, ale ja som to nechápala. Ďakujem ti za to, že si mi vždy odpustila, aj keď som sa správala tak, že som si to nezaslúžila. Ďakujem ti za rady a pochopenie, aj keď som ti občas spôsobovala trápenie. Ani som si neuvedomovala, čo by som robila bez teba. Až teraz viem, že by som bola ako bezdomovec bez mena. Bola by som jednoducho sama a nemala ťa pri sebe. Už by si ma nehrešila, už by to nebolo také, aké je. Preto teraz, so sklopenou hlavou a nemým výrazom na tvári, chcem sa ti ospravedlniť za všetky tie výrazy. Za všetko, čím som ti ublížila alebo ťa ranila. Prepáč mi, ja viem, že som si to nezaslúžila. Vravím ti to práve v túto chvíľu, keď dnes sviatok krásny máš, aby si vedela, že nie si sama a že ma tu vždycky máš. Ďakujem, mami. Zostáva mne mi stáť
Milé naše mamičky a babičky, Veríme, že sa vám program páčil. Túto kyticu prianí, piesní, básní a tancov sme si pre vás pripravili s láskou ako prejav vďaky, pretože vy si to zaslúžite. A nie len raz do roka, ale počas celého roka by sme vám mali ďakovať. milé naše mamky, my veľmi dobre vieme, čo pre nás znamenáte. Aj keď nie vždy to dávame najavo. Vďaka za tie roky, keď nám obetujete svoj čas, sa jediným prostým ďakujem nedá dostatočne vyjadriť. Ale vieme, že za takým jednoduchým slovíčkom sa skrýva o mnoho viac. Aj keď nie vždy vám dávame pocítiť, ako veľmi vás ľúbime. A ceníme si všetko, čo pre nás každú minútu robíte. Áno, málo kedy sa dočkáte od nás jednoduchej, no napriek tomu najkrajšej vety na svete. Namiesto týchto krásnych slov si radšej povieme, že sme na to starí, aby sme vám to hovorili. Možno sa aj hanbíme, alebo je to hrdosť v nás. Často sme samoľúbi a neberieme ohľad na to, ako by vás to potešilo a zahrialo pri srdci. Na prejavy úcty a lásky však nikdy nikto nebol starý. A nikdy nie je neskoro. A preto teraz všetkým mamám na svete posielame túto krátku, ale o to krátku vetu. Ľúbime vás. K vášmu nádhernému sviatku vám prajeme len to najlepšie, čo môžu synovia a dcéry prijať, aby ste sa každý deň mohli šťastne smiať. Aby vaše oči videli len vzorné deti, aby ste mali pocit, že slniečko vždy pre vás svieti. Ďakujeme, že ste prišli a veríme, že sa tu takto stretneme aj o rok.